Skladoví pracovníci nepochybne poznajú svoje najväčšie dni v roku, ktoré trávia pri inventúrach. Asi nie sú veľmi obľúbené, keďže musí všetko sedieť a súhlasiť. S tým, aby to tak naozaj bolo a počas roka sa nič nestratilo, zrejme nepomôžem, no za to mám pre skladníkov jeden zlepšovák, ktorý môže aj takú inventúru značne zrýchliť. Plne autonómny dron s príhodným názvom Inspector Stock je navrhnutý na procesy kontroly zásob vo veľkých skladoch bez potreby ľudskej práce vo výškach. Vďaka tomu môže byť inventúra skladov bezpečnejšia a rýchlejšia. Dron dokáže počítať skladové cykly, detegovať čiarové kódy, sledovať prázdne a plné regály či chýbajúce palety. Riadiaci softvér dronu je vopred nakonfigurovaný s usporiadaním celého skladu. Algoritmus spracovania údajov poskytne presné výsledky z každej operácie, pričom na prevádzku stačí len pár kliknutí. Po vykonaní operácie sa operátorovi zobrazia všetky informácie o sklade, ktoré obsahujú dátum, miesto, číslo čiarového kódu a ďalšie potrebné údaje, ktoré môžu byť exportované a odoslané na požadované miesto. Tento systém sa dá ľahko prispôsobiť aj pre energetický či letecký priemysel. Vylepšený exoskeleton pre dolnú časť tela Charles Chair 2.0 je navrhnutý tak, aby nebránil v chôdzi a podporoval používateľa všade tam, kde sa chce pri svojej práci posadiť. Využíva k tomu patentovaný mechanizmus ramien s tlmičom na podporu telesnej hmotnosti. Používateľ len pristúpi k stolu či inej ploche a jednoducho sa zohne cez kolená, čím sa aktivuje tlmiaci mechanizmus v zariadení. K dispozícii je pritom možnosť nastavenia si viacerých výškov úrovní, v ktorých chce používateľ sedieť. Exoskeleton sa potom uzamkne v tejto konfigurácii a nasmeruje hmotnosť používateľa dole na pety topánok, ku ktorým je pripevnený. Navyše sa pripevňuje aj ku stehnám pomocou nastaviteľných popruhov a k pásu pomocou opasku.